V tichej parížskej noci sa luxusný salón topil v svetle kryštálových lustrov, ktoré sa ligotali nad hlavami elegantných hostí. Atmosféra bola plná smiechu, hudby a konverzácie. Večierok, usporiadaný na počesť narodenín bohatého bankára Charlesa Dufresna, bol udalosťou sezóny. Všetko sa však zmenilo, keď sa Dufresne zrazu zrútil k zemi. Hostia zhýkli a niekoľkí sa rozbehli na pomoc, zatiaľ čo iní ostali stáť, šokovaní. Zavolali lekára, ktorý však už len mohol konštatovať smrť. Príčina bola záhadná. Na mieste neboli žiadne viditeľné známky násilia ani stopy po otrave. Medzi hostiami zavládla panika, ktorú len utíšilo príchod miestnej polície. Kapitán Bernard, skúsený dôstojník s dlhoročnou praxou, si však uvedomoval, že tento prípad prekračuje bežné vyšetrovanie. K Dufresnovi zavolali lekára, ale ani ten si s podivnou smrťou nevedel rady. Všetko naznačovalo, že smrť spôsobil jed. Kapitán vedel, že potrebuje niekoho, kto dokáže vidieť viac ako len to, čo je na povrchu. Tým niekým bol Auguste Dupin, známy pre svoje pozoruhodné deduktívne schopnosti a nevšedný pohľad na veci. Bernard mu okamžite zavolal a keď Dupin dorazil, zamieril rovno k miestu činu. Dupin si pozorne prezrel okolie, vnímal detaily, ktoré si nikto iný nevšimol. Nepatrné odtiene parfúmu vo vzduchu, zmetené pohľady hostí a zvláštnu pečať na malej flaštičke, ktorú našiel v blízkosti tela. Dupin sa otočil ku kapitánovi. Mám pocit, že táto záhada siaha hlbšie, než sa na prvý pohľad zdá. Všetci hostia boli v kontakte s tým istým parfémom. Musíme zistiť jeho pôvod a ako sa mohol stať smrteľným. A tak začalo jeho pátranie po záhadnom parfume, ktorý zasial smrť do srdca parížskej spoločnosti. Ráno po tragickom večierku sa Dupin prechádzal po záhradách priestrannej vily Dufresnovcov. Vzduch bol chladný a ranná hmla splazila po trávnikoch. Pred ním sa objavila vysoká postava Madame Elise Dufresne, vdova po zosnulom bankárovi, ktorá sa pokúšala zachovať dôstojnosť napriek veľkej strate. Monsieur Dupin, povedala ticho, ďakujem, že ste prišli. Charles bol dobrý muž a nemal nepriateľov. Neviem si predstaviť, kto by mu mohol chcieť ublížiť. Dupin s prenikavým pohľadom sa rozhliadol po záhrade, kde sa jemný vietor pohrával s lístím. Súcitím s vašou stratou, madam. Prišiel som pomôcť a nájsť pravdu, ktorá je často ukrytá pod povrchom. Potrebujem však vedieť všetko o Charlesových nedávnych aktivitách a o ľuďoch, s ktorými prichádzal do kontaktu. Elise kývla a zamyslene si odhrnula vlasy z tváre. Posledné týždne bol Charles ponorený do obchodu s parfumermi. Pracoval na novom investičnom projekte, ktorý zahŕňal exkluzívne parfumy. Obzvlášť sa zaujímal o nový vzorec, ktorý mal priniesť revolúciu do sveta vôni. Dupin si zapísal niekoľko poznámok a opýtal sa. Mali ste s ním niečo spoločné, čo by mohlo byť kľúčové pre vyšetrovanie? Možno nejaký dar alebo špeciálny parfum? Elise chvíľu premýšľala a potom si spomenula. Áno, niekoľko dní pred večierkom dostal Charles zvláštny balík. Obsahoval malú flaštičku parfúmu s odkazom od neznámeho obdivovateľa. Ten parfum však nikdy nepoužil, lebo mu vôňa prišla príliš intenzívna. Dupin sa zamyslel. Môžem vidieť tú flaštičku a odkaz? Elise ho zaviedla do Charlesovej pracovne, kde na stole ležala elegantná flaštička a rukou písaný lístok. Dupin jemne otvoril flaštičku a zavetril jej obsah. Okamžite zistil, že táto vôňa nesie stopy niečoho nezvyčajného. Toto môže byť kľúč k riešeniu, povedal Dupin, odhodlaný rozlúštiť záhadu, ktorá zničila život významného bankára. S každým ďalším zistením sa mu črtal obraz plný intríg a tajomstiev. Dupin kráčal po dláždených uličkách Paríža, vedomý si toho, že odpovede môže nájsť len v najlepších parfumerských domoch mesta. Zastavil sa pred elegantným obchodom L'Essence de Paris, ktorý bol známy svojimi unikátnymi vôňami a exkluzívnou klientelou. Vnútri ho privítala vôňa esenciálnych olejov a vzácnych korenín. Majiteľka, Madame Celeste, elegantná žena v strednom veku s prenikavým pohľadom, ho uviedla do svojho kráľovstva vôní. Ako vám môžem pomôcť, Monsieur Dupin? Opýtala sa s úsmevom, ktorý naznačoval, že o ňom už počula. Dupin jej predstavil flaštičku parfúmu a podrobne opísal vôňu. Hľadám pôvod tejto vône. Máme dôvod veriť, že je spojená s tragickou udalosťou. Celeste si pozorne prezrela flaštičku a privoňala si. Toto je veľmi vzácna zmes. Obsahuje ingrediencie, ktoré sa nepredávajú bežne. Ak by som mala hádať, pochádza od niektorého z malých remeselných výrobcov, ktorí experimentujú s novými vzorcami.
Viete, kto by mohol byť schopný vytvoriť niečo také? Spýtal sa Dupin. Mám istý tip, odpovedala Celeste. Existuje mladý parfumér menom Jacques Moreau, ktorý pracuje na tajných projektoch. Hovorí sa, že sa pokúša vytvoriť vôňu, ktorá prekoná všetko, čo Paríž doteraz zažil. Dupin sa poďakoval a vyrazil k Moreauovmu ateliéru, skrytému v zadnej časti mesta. Dvere mu otvoril Jacques, mladý muž s roztržitým výrazom, ktorý akoby žil len pre svoje parfumy. Monsieur Moreau, začal Dupin priamo, potrebujem sa porozprávať o vašej práci. Máte nejaké projekty, ktoré zahrňajú zmes, ako je táto? Jacques sa nervózne pousmial. Možno. Ale prečo sa pýtate? Dupin mu stručne vysvetlil okolnosti. Jacques sa zarazil a potichu priznal, že skutočne vytvoril vzorec pre niekoľkých klientov, no netušil, že by mohol byť zneužitý. Budeme potrebovať zoznam všetkých vašich nedávnych zákazníkov, povedal Dupin. Jack prikývol a s pocitom viny začal písať mená. Dupin vedel, že je na správnej stope a že pravda je bližšie, než sa zdalo. Dupin sa vrátil do svojho útulného bytu, kde ho na stole čakal obálka s jeho menom napísaným elegantným písmom. Nebolo to neobvyklé. Často dostával listy od ľudí, ktorí žiadali o jeho pomoc. Tento však pôsobil inak, ako by niesol dôležité informácie. Opatrne ho otvoril a začal čítať. Monsieur Dupin, poznám tajomstvá ukryté za smrťou Charlesa Dufresna. Ak chcete pravdu, stretnime sa dnes večer pri moste Pont-Neuf. Som ochotný vám poskytnúť dôkazy, ale musíme byť opatrní. Nepriateľ počúva. Dupin pozorne skúmal každý riadok, hľadajúc stopy v slovách a rukopise. Hoci list bol anonymný, štýl písma mu pripomínal niekoho zo spoločenských kruhov, ktoré skúmal. Rozhodol sa prijať ponuku na stretnutie, uvedomujúc si, že to môže byť nebezpečné, ale aj nevyhnutné pre rozlúštenie záhady. Keď sa zotmelo, Dupin sa nenápadne vybral na Pont-Neuf, oblečený nenápadne, aby sa vyhol nežiadúcej pozornosti. Zatiaľ, čo stál pod lampou, ktorá vrhala bledé svetlo na kamennú dlažbu, v diaľke zbadal postavu. Bola to vysoká, štíhla postava v plášti, ktorá sa pohybovala smerom k nemu. Monsieur Dupin? Zašepkal muž, keď sa priblížil. Áno, odpovedal Dupin, pozorne sledujúc jeho pohyby. Máte niečo, čo mi pomôže v mojom vyšetrovaní? Muž mu podal malú obálku. Tieto dokumenty obsahujú zoznam mien a transakcií, ktoré vedú k vášmu prípadu. Nechcú, aby sa pravda dostala na svetlo. Dávajte si pozor. Skôr než Dupin mohol položiť ďalšie otázky, muž sa rýchlo vzdialil do tieňov. Dupin otvoril obálku a prelistoval dokumenty, ktoré obsahovali podrobnosti o finančných transakciách medzi Charlesom Dufresnom a niekoľkými významnými osobnostiami v parfumérskom priemysle. Tieto dôkazy odhalili zložité siete korupcie a zradné obchody, ktoré spájali Charlesa s nebezpečnými ľuďmi. Dupin vedel, že má teraz viac odpovedí, ale aj viac otázok. Musel sa ponoriť hlbšie do sveta, kde vône skrývajú smrteľné tajomstvá. Dupin sa prebudzal do ďalšieho pochmúrneho rána, keď ho prebudil náhly rachot na dverách. Bol to kapitán Bernard, ktorého tvár bola napätá a oči plné obáv. Dupin, máme ďalšie obete. Situácia sa zhoršuje a v meste sa šíri panika. Dupin si sadol za svoj stôl, prechádzajúci zoznam obetí, ktorý mu Bernard podal. Boli to významné osobnosti mesta. Obchodníci, politici a umelci. Všetci boli buď prítomní na večierku Charlesa Dufresna, alebo mali s ním nejaké obchodné vzťahy. Každý z nich bol v kontakte s tajomným parfémom, ktorý sa stal smrtiacou zbraňou. Dupin sa zamyslel. Musíme zistiť, ako sú obete prepojené a prečo niekto chce ich smrť. Je zrejmé, že je tu niekto, kto profituje z ich odstránenia. Bernard prikývol. Naši informátori naznačujú, že na trhu sa objavujú ďalšie flaštičky s podobnou vôňou. Niektorí tvrdia, že je to nový trend, ale my vieme, že je to niečo oveľa horšie. Dupin sa ponoril do práce, analyzujúc finančné záznamy a kontakty, ktoré získal z anonymného listu. Všetky cesty viedli k tajomnému syndikátu, ktorý manipuloval s trhom s parfumami. Ich cieľom bolo vytvoriť monopol na luxusné vône, pričom eliminovali konkurenciu smrtonosným spôsobom. Medzitým sa v Paríži šírila hystéria. Ľudia sa začali báť používať parfumy, obchody zaznamenali prudký pokles predaja a konkurenti Dufresnovcov začali pociťovať tlak z narastajúcej nedôvery verejnosti. Dupin sa rozhodol, že je čas navštíviť ďalšie obete a ich rodiny. Potreboval viac informácií, ktoré by mu pomohli pochopiť vzťahy medzi nimi a syndikátom. Bol presvedčený, že niektorá z nich poznala viac, než priznala a mohla mať kľúč k vyriešeniu prípadu.
S každým novým rozhovorom Dupin zisťoval, že za všetkým bola silná motivácia zisku a moci. Tieto zistenia však zároveň zvyšovali riziko. Vedel, že keď sa približuje k pravde, jeho vlastný život môže byť v ohrození. Rozhodol sa však pokračovať, odhodlaný nájsť spravodlivosť pre obete tejto smrtonosnej hry. Dupin vedel, že musí zúžiť zoznam podozrivých a tak sa rozhodol navštíviť jedného z kľúčových hráčov v parfumerskom priemysle, ktorý sa často spomínal v rozhovoroch s obeťami. Známym parfumérom André Renardom. Renard bol známy svojou schopnosťou vytvárať vône, ktoré boli neobyčajné a žiadané po celom Paríži. Parfuméria Renarda sa nachádzala v srdci Montmartru, obklopená kaviárňami a umeleckými ateliérmi. Dupin vstúpil do obchodu a okamžite ho obklopila symfónia vôní. Za pultom stál sám Renard, elegant s jemným úsmevom a očami, ktoré skúmavo sledovali každého zákazníka. Monsieur Dupin, som poctený vašou návštevou, povedal Renard s miernym úklonom, keď Dupin pristúpil bližšie. Počul som o vašom vyšetrovaní a som ochotný pomôcť, ako len viem. Dupin prešiel prstami po regáloch s elegantne zabalenými fľaštičkami. Pochopil som, že niektoré vaše vône sú medzi elitou veľmi obľúbené. Možno viete niečo o špeciálnej zmesi, ktorá bola použitá na smrteľné účely. Renard zľahka stuhol, no udržal si profesionálny výraz. Pravdou je, že vo svete parfumov existuje mnoho tajomstiev. Viem, že niektorí moji konkurenti experimentujú s nebezpečnými látkami, ale ja sa sústreďujem na čisto estetické aspekty vôni. Dupin si všimol jemnú nervozitu v Renardovom hlase a vedel, že musí klásť ďalšie otázky. Viete o nejakých klientov, ktorí by mohli mať záujem o takú zmes? Napríklad niekto, kto sa neobvykle zaujímal o chemické zložky? Renard sa zamyslel. Možno by ste sa mali opýtať na madame Claire Laroche. Jej záujem o jedinečné zmesi bol vždy intenzívny. Rada skúša nové receptúry a má prístup k ingredienciám, ktoré sa bežne nedostávajú na trh. Dupin poďakoval Renardovi a odišiel s novými informáciami. Vedel, že Claire Laroche mohla byť kľúčom k jeho pátraniu. V duchu sa pripravoval na stretnutie s ňou, zatiaľ čo Renardove slová mu rezonovali v mysli. Zdalo sa, že stopy vedú k niečomu veľkému a nebezpečnému, čo sa skrýva za nevinnou fasádou parfumerského umenia. Dupinová ďalšia cesta viedla do elegantného nočného klubu L'Étoile, známeho svojimi dekadentnými večierkami a exkluzívnymi hostiami z vyšších vrstiev. Klub bol miestom, kde sa stretávala parížska smotánka a kde sa obchodovali tajomstvá rovnako bežne ako šampanské. Dupin vedel, že tu môže nájsť odpovede, ktoré hľadal. Pri vstupe do klubu ho obklopila živá atmosféra. Elegantné oblečení muži a ženy sa miešali v zmesici hudby a smiechu, zatiaľ čo vo vzduchu sa vznášali rôzne vône parfémov. Dupin si všimol, že mnohí hostia majú okolo krku drobné fľaštičky parfémov, ako by išlo o módny doplnok. Dupin sa posadil k baru a objednal si pohár vína. Jeho cieľom bolo pozorovať a nenápadne sa zapojiť do rozhovorov. Zrazu jeho pozornosť upútala elegantná žena s výraznou aurou tajomstva. Bola to Claire Laroche, žena, o ktorej mu hovoril Renard. Claire bola známa svojimi kontaktmi s rôznymi osobnosťami z parfumerského priemyslu. Dupin k nej pristúpil a predstavil sa. Mademoiselle Laroche, počul som, že máte vynikajúci vkus na parfumy. Rád by som s vami prediskutoval niektoré nové trendy. Claire sa pousmiala a jemne kývla hlavou. Dupin, váš záujem o parfumy je pre mňa prekvapením, ale samozrejme, môžeme sa porozprávať. Dupin sa posadil oproti nej a začal rozhovor. Počul som, že niektoré vône, ktoré ste nedávno používali, sú dosť neobvyklé. Mohli by ste mi povedať viac o svojich posledných projektoch? Claire si prehodila vlasy cez plece a odpovedala: Skúšam nové ingrediencie, to je pravda. V mojich vôňach hľadám niečo, čo prebudí zmysly a je nezabudnutelné. Dupin sa naklonil bližšie. Existujú fámy, že tieto zložky môžu byť nebezpečné. Snažím sa pochopiť, ako sú niektoré z nich používané. Claire sa zasmiala, ale v očiach sa jej zračila ostražitosť. Nebezpečné? Parfúmy sú len nástrojom na zvýraznenie krásy. Ale musíte byť opatrní, komu dôverujete. Dupin vedel, že Claire niečo skrýva. Ich rozhovor ho utvrdil v tom, že v klube sa skrývajú odpovede, ktoré potreboval. Bol si istý, že Claire má kľúč k záhade, ktorú sa snažil rozlúštiť, a rozhodol sa získať viac informácií od jej známych. Bol odhodlaný pokračovať vo svojej misii bez ohľadu na riziká.
Strávil nasledujúce dni zhromažďovaním informácií o vzťahoch Claire LaRoche s ostatnými významnými osobnosťami. Zistil, že Claire mala blízke kontakty s niekoľkými bohatými investormi, ktorí mali silný záujem o ovládnutie trhu s luxusnými parfumami. Jedným z týchto investorov bol Armand Lefevre, ktorý mal povesť nemilosrdného obchodníka. Dupin začal sledovať Lefevra a jeho obchodné aktivity. Zistil, že Lefevre stál za sériou agresívnych akvizícií, ktoré mu umožnili získať kontrolu nad viacerými konkurentmi. Všetky tieto akcie boli podporované podozrivými finančnými transakciami, ktoré zahŕňali tajomné investičné fondy. Medzitým Claire začala byť čoraz viac znepokojená Dupinovým vyšetrovaním. Jedného večera ho oslovila s nečakaným návrhom. Monsieur Dupin, zdá sa, že ste si vzali do hlavy odhaliť pravdu, ktorá by mohla poškodiť mnohých ľudí. Čo keby sme sa dohodli a našli riešenie, ktoré by vyhovovalo obom stranám? Dupin sa zamyslel nad jej návrhom, ale rozhodol sa zostať verný svojej zásade odhalovať pravdu. Mademoiselle LaRoche, hoci oceňujem vašu ponuku, nemôžem ignorovať dôkazy, ktoré naznačujú, že v pozadí sa deje niečo zlovestné. Mojím cieľom je spravodlivosť. Claire si povzdychla, uvedomujúci, že Dupin sa nezastaví. Dobrá teda, ale mali by ste vedieť, že Armand je schopný všetkého, aby ochránil svoje záujmy. Buďte opatrní. S týmito slovami sa Dupin vrátil k svojmu pátraniu. Jeho snaha priniesla výsledky, keď objavil dokumenty, ktoré dokazovali spojenie medzi Lefevrom a smrťou Charlesa Dufresna. Tieto dokumenty odhalovali, že Lefevre mal motív odstrániť Dufresna, aby získal prístup k tajnému vzorcu parfumu, ktorý by mu umožnil získať absolútnu moc na trhu. Dupin vedel, že teraz musí konať rýchlo. Rozhodol sa odovzdať svoje dôkazy kapitánovi Bernardovi, aby zabezpečil, že Lefevre bude postavený pred súd. Vedel však, že jeho práca ešte nekončí, pretože pravda môže byť nebezpečná a niekedy si vyžaduje, aby sme čelili tým, ktorí sú ochotní ju skryť za každú cenu. Ale bol pripravený čeliť tejto výzve s odvahou a odhodlaním, ktoré ho charakterizovali. Dupin sedel v tmavej, zadimenej kaviarni v jednej z menej nápadných parížskych ulic, keď sa pred ním usadil muž v elegantnom vleku s uhladenými vlasmi a nekompromisným výrazom v očiach. Bol to Armand Lefevre, muž, ktorého Dupin obvinil z nekalých praktík. Dupin vedel, že toto stretnutie bude kľúčové. Monsieur Dupin, začal Lefevre s falošným úsmevom, dostalo sa ku mne, že sa veľmi zaujímate o moje obchodné aktivity. Musím priznať, že váš záujem ma veľmi prekvapil. Dupin si udržal pokojný výraz. Monsieur Lefevre, váš podnikateľský vplyv je impozantný, avšak niektoré z vašich metód sú viac než podozrivé. Mám dôkazy, ktoré naznačujú vašu účasť na niekoľkých nezákonných aktivitách vrátane smrti Charlesa Dufresna. Lefevre zúžil oči a sklonil sa bližšie k Dupinovi. Poviem vám toto, Dupin. V tomto meste je moc všetko a tí, ktorí ju majú, určujú pravidlá. Dufresne bol slabý a jeho smrť bola len nešťastnou nehodou. Dupin sa nenechal vyviesť z rovnováhy. Nehoda? Alebo premyslený krok na získanie kontroly nad jeho podielom v parfumérskom priemysle. Vaše finančné transakcie, váš vzťah s Claire LaRoche, všetko to ukazuje na zámer. Lefevre sa zasmial, ale jeho smiech bol bez humoru. Čo si myslíte, že dosiahnete? Môj právnik vás roztrhá na kúsky, alebo sa jednoducho postaram, aby ste viac nepôsobili ako problém. Dupin, neochvejne pokojný, vytiahol z vrecka malé zariadenie. Toto celé stretnutie je nahrávané. Všetky vaše vyhrážky, všetky priznania, myslím, že máme, čo potrebujeme, aby sme vás zastavili. Lefevre vstal a s mrazivým pohľadom sa otočil na odchod. Dobre, Dupin, vyhrali ste túto bitku, ale vojna ešte neskončila. Dupin vedel, že konfrontácia s Lefevrom bola riskantná, ale nevyhnutná. S dôkazmi, ktoré mal v rukách, sa ponáhľal za kapitánom Bernardom. Počas cesty cítil uspokojenie z toho, že pravda vyšla na povrch, ale aj vedomie, že svet, v ktorom sa pohyboval, bol plný nebezpečenstiev, ktoré sa len tak ľahko nestratia. Bol však odhodlaný postaviť sa im čelom. S dôkazmi pevne v rukách sa Dupin vydal na prefektúru, kde ho čakal kapitán Bernard. Dupin mu bez váhania predložil všetky dokumenty a nahrávky, ktoré usvedčovali Lefevra z jeho zločinov. Bernard si ich so záujmom prezrel a kývol hlavou, vedomý si, že majú dostatok dôkazov na zatknutie. Výborná práca, Dupin, povedal Bernard, podávajúc mu ruku. Vaše úsilie a odvaha pomohli odhaliť nebezpečnú sieť intríg. Armand Lefevre bude čeliť spravodlivosti za svoje činy.
V nasledujúcich dňoch sa Lefebvre ocitol pred súdom, kde bol obvinený z vraždy, korupcie a manipulácie s trhom. Súdny proces bol rýchly, pretože dôkazy proti nemu boli nevyvrátiteľné. Claire Laroche, ktorá si uvedomila rozsah svojho zapletenia, svedčila proti nemu výmenou za miernejší trest. Dupin, sledujúc súdny proces, si uvedomil, aké zložité sú siete moci a chamtivosti, ktoré môžu ovládať životy ľudí. Hoci spravodlivosť zvíťazila, vedel, že Paríž je plný ďalších tajomstiev a intríg, ktoré čakajú na svoje odhalenie. Po skončení súdneho procesu Dupin strávil večer vo svojom byte, hľadiac z okna na rozžiarené svetlá Paríža. Uvažoval nad prípadom, nad tými, ktorí stratili svoje životy v mene chamtivosti, a nad tými, ktorí sa snažili využiť svoju moc na zlé účely. Napriek úspešnému vyriešeniu prípadu cítil, že jeho práca nie je nikdy dokončená. Vždy tu budú ľudia, ktorí sa budú snažiť obchádzať zákon a zneužívať dôveru iných. No práve v tom videl Dupin zmysel svojej práce. Odhaľovať pravdu, nech je akokoľvek skrytá a nebezpečná. S pocitom uspokojenia z vykonanej práce a pripravenosťou na ďalšie výzvy, Dupin zhasol svetlo a ponoril sa do ticha noci. Vedel, že Paríž so všetkými svojimi tajomstvami a zločinmi nikdy nespí a on bol vždy pripravený postaviť sa novým výzvam, ktoré prinesie ďalší deň.